Ahojte, vítajte v dieli o Premier League. Dneska si predstavíme zápas Manchester United Brighton. A musím sa ospravedlniť, v minulom videu som povedal, že pondelkový zápas Chelsea Manchester City bude remíza, ale bol to nedeľný zápas. Tú remízu som trafil ale na iný zápas, čiže Leicester Tottenham. Dneska by som vám rád povedal niečo o superovi Manchester United Brighton. Budeme s ním hrať dneska 34. krát. Posledná bilancia 5 zápasov je 1 výhra, 1 remíza a 3 prehry s Brightonom, takže im máme čo vracať. A naposledy sme zápas vyhrali 2-0, tuším bolo to v máji. A dneska bude ten zápas veľmi ťažký, keďže je to vlastne druhé kolo a my tým zápasom štartujeme to druhé kolo, tak musím videa nahrávať trošku skôr, respektíve skoro ráno, musel som si privstať, pretože dneska bude dlhý deň, potrebujem sa aj oddychovať, ale toto video potrebujem nahrať. Rád by som sa vrátil k Brightonu. Brighton nás veľakrát porazil, respektíve mám taký pocit, že nás aj veľakrát poráža. Tú bilanciu som si potom spätne nepozeral kompletnú, ale vidieť ju môžem. Čiže ten zápas, ktorý sme posledný vyhrávali, sa hral 19. maja 2024. Diogo Dalot dal gól Rasmus Højlund. Brighton začal sezónu výborne, porazil Everton 3-0, čiže je na čele Premier League s plusovými bodmi, respektíve zo skore 3-0. Je prvý, takže verím, že dneska ho porazíme a trošku zosadíme, ako sa hovorí, z trónu. Čo by som chcel ale povedať, tu mám teraz zápasové dresy Manchester United z minulej sezóny a Brighton z sezóny ešte ďalej. Je to dres Jiřího Skaláka, ktorý hral za Brighton. Momentálne pôsobí tento útočník v Českej lige, tuším hra za České Budějovice. Ale aby som povedal, po prvom kole zatiaľ nikoho nefavorizujem. Uvidíme čo Manchester United, uvidíme čo Manchester City, uvidíme čo Chelsea, Liverpool, Leicester, Tottenham a iné mužstvá. Čo môžem ale povedať, páčia sa mi výkony rozhodcov. Začalo sa to podľa mňa zlepšovať. Uvidíme, ako tá nastavená látka vydrží a uvidíme aj, či sa to bude zlepšovať alebo zostane to na nejakom štandarde. Uvidíme. Bol tam jeden taký sporný moment, kedy rozhodca zapískal faul útočiaceho mužstva pri priamom kope. To sa mi zdalo ako chyba, ale hovorím, ja nie som rozhodca, je to len môj osobný názor. Čo by som vám chcel dodať, teším sa, že komentujete videá, teším sa, že ich pozeráte. V každom prípade tento miniseriál točím hlavne teda o zápasoch Manchester United s Brightonom. Ďalšie kolo nás čaká Liverpool. To bude ďalší ťažký zápas, ale verím, že ho zvládneme. Ten minulý zápas sme vyhrali 1-0. Debutant Zirkzee dal gól po prihrávke od Garnacha. Garnacho minul prázdnu bránu. Bruno Fernandes minul dve čisté gólové šance alebo tutovky, to už aj neviem ináč nazvať. A náš brankár tiež niečo pochytal. Fulham si zaslúži potlesk, zápas bol výborný. Aby som toho veľa neobkecával, takže ak máte nejaké dotazy, čo chcete vedieť, ak chcete vedieť nejaké pikošky z týchto zápasov, čo sa budú diať, ten zápas, ktorý bude najbližšie Liverpool-Manchester United, na to si pripravím viac informácií, keďže s tým ústom sme sa veľakrát stretli, alebo je to stále náš najväčší rival, alebo ako sa hovorí hlasný sused, keď nerátame Manchester City. A minule som vo videách spomínal, Manchester City začnú vyšetrovať od septembra. Výsledok vyšetrovania by mal byť známy v januári 2025. 115 porušení finančnej fair play. Myslím si, že to zaujíma celý svet, nielen fanúšikov Premier League. A uvidíme, ako sa k tomu hráči Manchester City a aj celý klub postavia. Uvidíme ešte, aké prestupy do konca augusta budú. Nemyslím si, že United ešte niekoho privedú, skôr by som myslím si, že ešte niekto pôjde od nás preč. Stále vysia otázniky nad Sanchom. Facundo Pellistri odišiel do Panathinaikos Atény, takže uvidíme kto kam, čo kde. Ako som už povedal, musel som toto video natočiť trošku skoro ráno, takže ja ešte v podstate spím, ale pomaličky sa zobudzam. Zápas máme dneska o 12:30, užite si ho, verím, že bude víťazný, budeme mať 6 bodov v tabulke, ale v kutiku duše si myslím, že ten zápas skončí remizou. Uvidíme, držte sa, ahojte, čaute.